Patrónom kaplnky je apoštol evanjelista svätý Marek. Zhodou okolností je nositeľom tohto mena hlavný celebrant odpustovej slávnosti i rektor školy. Pozvanie prijali tiež rodičia bývalého rektora Mareka Pribulu. Práve na základe jeho podnetu táto kaplnka vznikla. Marek Pribula zomrel ako 36-ročný na následok vážnej choroby. Kresťanskú tradíciu pri výchove budúcich manažérov však vedenie školy udržiava aj v súčasnosti. Medzi podnikateľmi musia byť vzťahy korektné s istými morálnymi hodnotami, ktoré garantujú, že tie ekonomické vzťahy medzi tými dvoma podnikateľmi môžu byť trvalé, nie jednorazový biznis. Nuž a aké vlastnosti apoštola Marka by si mali osvojiť aj budúci manažéri? Marek znamená bojovník. Práve tú bojovnosť, ktorá nie je len ľudskou bojovnosťou, ale bojovnosť, ktorá pochádza predovšetkým z milosti Ježiša Krista, tak aby si mladí túto bojovnosť vedeli zachovať, ak ide o tie práve hodnoty, na ktorých najviac záleží v živote. Vedieť, rozlišovať, vedieť, bojovať sami za svoje idei, ktoré považujeme za správne. Vedieť, oslovovať v tomto zmysle iných. Marek žil v tieni a dokázal veľké veci z toho tieňa, aj to, že napísal evanjelium, aj to, že pôsobil pri Pavlovi a potom Petrovi. Takže to by bolo pre mňa také dôležité ako kňaza, ktorý sme často na vyslni, ale aby sme pamätali, že sme v tieni niekoho väčšieho, ktorý cez nás chce svietiť viac. Z Prešova, Vlado Seman. Tak vítajte medzi nami na tejto pôde, ktorá je vám blízka, pôda akademická, ale aj pôda Univerzitného pastoračného centra. Boli si už medzi nami na Venisanktri, takže nie až úplne cudzia pôda. Sme radi, že prichádzate sem po prvýkrát do kaponky svätého Marka. Máme tu dvoch Marekov, tak potom to budeme patrične aj oslavovať po svätej omši. Ale naozaj sme radi, že napriek povinnostiam a všetkým oslavám, ktoré ste mali v deň svätého Marka, ste si našli čas teraz prísť medzi nás a oslaviť patrona tejto kaplnky, ako aj so spomienkou na predošlého rektora otca Mareka Pribulu. Takže vítajte medzi nami a cítite sa ako doma. Ďakujem za privítanie. Som rád, že som tu medzi vami. Jednou chcem teda pozdraviť pána rektora, všetkých vás, zamestnancov tu na akademickej pôde, vás, milí mladí študenti. Je to taký dlhý dozvuk, pretože toho 25. apríla už nejaký ten dníčok odtedy ubehol, ale tak sme tu dvaja Markovia, tak o to viac násobíme ešte túto oslavu, aj keď je to už mimo oktávy oslavy svätého Marka. Neviem, aký bol motív, že práve tohto patrona zvolili, možno to bolo spojené aj s pánom rektorom, na ktorého si tiež teraz spomíname, ale viem niekto, prečo sme práve na takéhoto patrona vybrali. Asi takto, hej. No, ja som rád, že je to takto. Dobre, tak budeme spoločne teda sláviť jednu veľkú rodinu, ktorej bude prebývať náš pán, osobitne teda pod spôsobom slova Božieho, ktorým sa nám bude prihovárať, a potom pod eucharistickými spôsobmi. Pripravme sa teda na toto slávenie ľútosťou za všetky svoje hriechy. Pokorte sa teda pred mocnou Božou rukou, aby vás povýšil v určenom čase. Na Neho zložte všetky svoje starosti, lebo On sa o vás stará. Buďte triezvi a bdejte. Váš protivník, diabol, obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Ktorý vás v Kristovi Ježišovi povolal do svojej večnej slávy. On sám vás po krátkom utrpení
ani zdokonalí, posilní. Som vám krátko napísal, aby som vás povzbudil a dosvedčil, že toto je tá práva Božia milosť. V nej vytrvajte. Pozdravte sa navzájom boskom lásky. Pokoj vám všetkým, čo ste v Kristovi. Počuli sme Božie slovo. Bohu. Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem na veky. Milí duchovní otcovia, milí bratia a sestry, mladí priatelia, tak tým, že tiež nosím meno tohto svetca, tohto patrona, tak slova, ktoré vám chcem povedať, by mali byť teda dvojnásobné, také autentickejšie, alebo také viac zo srdca, pretože je to môj patron, ktorého si veľmi vážim, môj krstný patron. Meno Marek znamená bojovník, teda už to samotné slovo má v sebe taký dynamizmus, ako zápasu alebo boja, takého odhodlania ísť za svojím cieľom, a symbolom evangelistu Marka je, ako viete dobre, okrídlený lev. V Benátkach, v bazilike, je ten známy symbol. Nedávne udalosti mojho života, tým, že som sa stal biskupom, tak si to stále pripomínam ešte, že vlastne sa tento znak dostal aj do môjho biskupského erbu. Je tam lev ako symbol evangelistu Marka. Vychádza tento symbol z knihy Zjavenia apoštola Jána, takisto je z knihy proroka Ezechiela, kde lev symbolizuje evangelistu Marka, pretože Marek začína svoje evangelium tým, ako Ján Krstiteľ ohlasuje príchod Ježíša Krista. Kajete sa, verte evangeliu, prípravce cestu Pánovi, a je ako taký ručiaci lev na púšti. Lev je zviera v púšte a teda ohlasuje takým radikálnym spôsobom, že prichádza Ježiš. Tak som si to ja zobral tak za svoje, že keď teda Pán ma povolal na túto cestu, tak aby som sa tiež vedel pripodobniť tomuto mohutnému hlasu, ktorý ohlasuje, že Pán je tu, Pán prichádza, Pán je blízko, čo je vlastne moje biskupské heslo. A evangelista Marek pre mňa osobne teda znamená ohlasovateľa toho, že Boh preniká do nášho života. Boh nás nenecháva samých, je blízko nám a chce preniknúť doslova tú ľudskú realitu, a aby sme sa my stali súčasťou toho prieniku. A tak v jeho živote, aj v jeho evangeliu, nachádzame veľa takých momentov alebo miest, kde vidíme, ako Boh svojím spôsobom skutočne prenikol do toho, čo je človečie, čo je ľudské, čo je pozemské, aby to pritiahol viac k sebe, to znamená, aby to posvetil. Napríklad môžeme si zobrať situáciu vzťahového života od evangelistu svätého Marka. My poznáme predovšetkým zo skutkov apoštolov, že bol spolupracovníkom najprv apoštola Pavla a Barnabáša, ale nejako to tam nešlo. Sa to tam nejako pokazilo v tých vzťahoch a Marek od nich odišiel. A nepoznáme síce presne dôvody, prečo tak bolo, niektorí na základe toho, čo máme vo Svetom písme, hovoria, že možno mu bolo smutno za domovom a preto odišiel, alebo možno tam vznikli nejaké konflikty, veď tiež to boli len ľudia. Ale potom po čase, Marek, keď bol prvýkrát apoštol Pavol uväznený, tak navštívil apoštola Pavla a tam vidíme, že tie vzťahy sa akoby na novo vytvorili, na novo sa posvetili. A tým nám chce vlastne táto udalosť zo života Marka povedať, že je to o tom dynamizme, je to o takom tom dozrievaní, že Pán požehná, je blízko k nás, a ak sa mu odovzdáme, on požehná tieto veci. Koľkokrát sa sťažujeme v živote, že nie idú tie vzťahy a možno by sme to nejako rýchlo chceli, že už keby to bolo tak na správnom mieste, ako to má byť, ale vzťahy sú veľmi ľudská záležitosť, ale aj tam chce Pán vstúpiť a možno to chce čas. Nedá sa to ako v také mikrovlnke, že dáme zohrenie, za 3 minúty máme, ale tie vzťahy pomaly dozrievajú, dozrievajú. A s Božou pomocou a požehnaním naozaj sa môžu pretvoriť, Boh prenikne aj do tejto reality vzťahovej nášho života. A tie veci sa môžu urovnať, keby sa aj minútu pred našou smrťou urovnali, aj tak to stojí za to. Pán požehná. Veľmi sa mi páči v evangeliu svätého
Marka a jeho živote, jeho nenápadnosť. Bol v podstate potom žiakom apoštola Petra, to znamená toho veľkého Petra, tiež človeka, ktorý mal svoje ľudské chyby, ako to čítame v Evanjeliách, ale veľkého, pretože to je nástupca Ježíša Krista a potom jeho nástupcovia sú pápeži. Ale ako keby žil v takom tieni tohto apoštola a žiť pri velikánoch je jednoduché, pretože tam človek tak môže byť trochu zatienený, ale keď s pokorou príjme túto svoju pozíciu, tak sa stane veľkým požehnaním, tak ako sa stala aj evangelista Marek. A tá jeho nenápadnosť sa črtá aj v tom, ako sa podpísal do svojho evanjelia. Pri udalostiach okolo poslednej večere, kedy máme tam v jeho evanjeliu napísané, že bol tam mladík, ktorý utiekol bez plášťa. A mnohí, mnohí biblisti sa zhodujú, že to je jeho podpis v evanjeliu, veľmi nenápadný podpis. A z tejto nenápadnej pozície dokáže človek robiť veľmi veľa. V pokore a skromnosti Pán veľmi požehnal, tam prichádza Boh. Nie cez nejakú okázalosť, alebo cez nejakú exkluzívnosť, ale Pán prichádza práve tam, kde človek je skromný, kde je pokorný, kde sa dokáže utiahnuť na svoje miesto a tam príde potom so svojím požehnaním. Osobitne by som si ale chcel všimnúť dve veličiny, keď to môžem tak nazvať, tohto svetca a jeho evanjelia. A to sú dve veličiny, ktoré my máme vlastne v našej bohoslužbe pri Svete Jaši, ktorá sa skladá z dvoch častí. A to je bohoslužba slova, teda Božie zjavenie, a bohoslužba Eucharistie. A áno, tieto dve veličiny osobitným spôsobom rezonujú v živote evangelistu Marka. Božie slovo, teda jeho evangelium, ktoré on sám vytvoril, napísal, je evangelium, ktoré je najkratšie zo všetkých. Je veľmi jednoduché. Dokonca ešte aj úvod a predovšetkým záver, ktorý sa tam vyskytuje, vieme o tom, že pravdepodobne ho tam pridala komunita prvých kresťanov, tak sa dostal ten záver do kánonu biblických kníh, uznaných kníh cirkvou. Teda ešte stručnejšie pôvodne bolo to Markovo evanjelium, on sa vyjadroval naozaj veľmi jednoducho a veľmi stručne. A možno práve v tom je aj krása jeho evanjelia. Dnes, keď v tomto svete môžeme hovoriť o toľkom množstve informácií, o toľkých slovách, ktoré k nám prúdia z každej strany, tak by sme mohli hovoriť o akejsi kríze slova. Čo už dneska pre človeka znamená slovo? A skutočne dneska umením povedať málo, ale silno. Povedať málo, ale účinne a pravdivo. A v tom mi je to evanjelium svätého Marka veľmi také blízke a aj ma učí v živote, aby som veľa nerozprávne, či už teraz veľa nerozprávne. Ale aby som vedel veci jadrne povedať a vložiť to nie veľa slov, ale zároveň, aby oni mali v sebe tú silu toho Božieho slova. A je to pre mňa aj inšpirácia k tomu, aby som si vážil Božie slovo. Pozrite napríklad doma, vo svojich domácnostiach, alebo možno aj tu, keď nemáme uchovávanú sviatosť Eucharistie, ale tá bohoslužba sa skladá z dvoch častí, tam je to Božie slovo. A my, keď nemáme možnosť mať blízko pri sebe Eucharistiu, ale máme možnosť mať Božie slovo blízko pri sebe, každý z nás určite má Sväté písmo, má Bibliu doma. To je tiež Božie, to znamená, si vyžaduje našu úctu a sa môžeme zamýšľať nad tým, kde máme to Sväté písmo odložené a či mu dávame tú patričnú úctu, aj to, na akom mieste ho máme položené, ako ho otvárame, či náhodou nie je zaprášené a ako často ho čítame. Áno, potrebuje našu úctu a takýmto spôsobom Pán tiež prebýva medzi nami, je blízko nás. Áno, Eucharistia to je ten mimoriadny spôsob, ako je Pán medzi nami, ale Božie slovo, ktoré si potrebujeme aj takýmto spôsobom vážiť, aby sme ho mali na úctivom mieste položené, aby sme ho mali na očiach, aby sme si stále pripomínali, že Pán je takto blízko pri nás. A tá druhá veličina, to je Eucharistia. Eucharistia, ktorá je sviatosťou. Ježíš sa takto nechal medzi nami pod spôsobom chleba a vína. A v živote svätého Marka to má osobitný význam, lebo podľa tradície, je to tradícia, nemáme to vo Svätom písme, ale podľa tradície, posledná večera sa konala v dome svätého Marka. Keď ste boli vo Svetej zemi, tak myslím, je to arménsky kláštor, kde je dodnes
tak nevieme najisto, teda, že to bolo práve to miesto, ale teda púšťajú tam pútnikov a ukazujú, tu sa konala posledná večera, tu je dom svätého Marka. Čiže si zoberme, že vlastne ako keby v príbytku Markovom sa udiela prvá Eucharistia. Ako keby on poskytol svoj príbytok preto, aby Ježiš sa mohol stať živým chlebom, aby sa mohol stať našim pokrmom. I v tom je veľký príklad, že na tento spôsob, ako to robil Marek, my sami sa máme stávať tým príbytkom, kde by sme mali otvoriť dvere, aby Ježiš mohol prebývať v nás pod spôsobom chleba, pod spôsobom teda eucharistickým, aby sme takto stále vpúšťali, aby sme sa stávali vlastne tým priestorom alebo tou miestnosťou poslednej večere, aby sme nezanibávali teda tú mimoriadnu udalosť a sviatosť Eucharistie, ako Pán chce byť v našom živote a prebývať spolu s nami, byť nám veľmi blízko. A ešte jednu by som si dovolil myšlienku od svätého Marka evangelistu alebo z jeho evangelia, tým, že je najkratšie. Či už preto, že evangelisti mohli čerpať z rovnakých prameňov, alebo či priamo od evangelistu Marka čerpali, ale v podstate takmer všetky myšlienky obsahové z evangelia svätého Marka sa vyskytujú aj v iných evangeliách, predovšetkým synoptických, to znamená u Lukáša a u Matúša. Je len málo vied, ktoré sa vyskytujú iba v evangeliu svätého Marka. A to je v jeho 4. kapitole. A to je časť evangelia, ktorá znie takto. Iba u neho sa vyskytuje, u nikoho iného sa nevyskytuje. S Božím kráľovstvom je to tak, ako keď človek hodí do zeme semeno. Či spí, alebo vstáva, v noci či vo dne semeno klíči a rastie, a on ani o tom nevie. Zem sama od seba prináša úrodu. Najprv steblo, potom klas a napokon plné zrno v klase. A keď úroda dozrie, hneď priloží kosák, lebo nastáva žatva. To sú vety a slova, ktoré sa nikde inde nevyskytujú. A v tom je evangelista Marek svojím evangelium špecifický, jedinečný. A páči sa mi to preto, lebo pravda je v týchto vetách, aj to je o tom, ako človek hodí semeno do zeme a potom ani nevie, ako ono klíči, rastie a vstáva. A práve v týchto vetách hovorí o tom prieniku toho Božieho do človečenstva. Že potrebuje i človek niečo urobiť, chodiť semeno do zeme, ale potom je to Boh, ktorý dáva vzrast. Človek ani nevie ako, a on to rastie a prináša úrodu. Čiže to je ten prienik toho ľudského konania aj toho Božieho konania. To je tá krása, ktorú my ako veriaci ľudia objavujeme, že naozaj v tom spojení je čosi nádherné, čo nám Boh prináša. A my potrebujeme byť udalosťou tohto spojenia. Niekedy sme takí, že sa príliš na to ľudské spoliehame. Že my svojou činnosťou, svojou aktivitou, my to dokážeme. A Pána Boha dávame ako si na bok. V iných situáciách zasa, Pane Bože, Ty sa staraj, ja nerobím nič. Treba ísť na skúšku, fláham to, ale Pane Bože, modlím sa k Tebe a Ty sa postaráš o tej situácii. No Boh dokáže aj zázraky. Aj to sa stáva niekedy na naše prekvapenie a zahambenie, že nám aj takýmto spôsobom to môže, ale platí to staré zahambenie slovenské, pomôže človeče, aj Pán Boh ti pomôže. A to je o tom prieniku. Vykonajme to, čo treba, a Pán Bohu nechajme, aby on svojou milosťou zveľaďoval náš život a naše aktivity. A v tom potom nachádzame tú krásu. Ako svätý Ignác povedal, pracuj tak, ako keby všetko záviselo len od teba. A modli sa tak, ako keby všetko záviselo len od Boha. Krásna myšlienka. A to je práve o tom spolukonaní. Boh nás berie za partnerov. On chce byť blízko nás, chce byť spolu s nami. A on chce nás nie ponížiť, ale vyzdvihnúť. Aby my sme aj svojim dielom sa pričinili o dobro na tomto svete, ale on to požehnáva svojou Božou milosťou. Tak nech svätý Marek evangelista, ktorého tu dnes osobitne uctievame, nám vyprosuje veľa, veľa tej Božej milosti, ktorou Boh bude v nás pôsobiť, aby sme sa stali tým prienikom toho Božieho, toho ľudského, aby cez nás sa veľa dobrá prinášalo na tento svet. Amen. Poznáš každý môj stôl, keď padám a nevládny som, keď pery vysychajú, ich strácam zo života. Vždy ty ma nájdeš na mne, a keď už vidím,
jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal to svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo prijmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry, všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovi. Pane, nie som len, aby si došiel po nás trému, ale len si za slovo a naša. Ako aj pre večný život. Chcem sa vám preto zo srdca poďakovať mene majiteľov školy, mene učiteľov, akademického zboru, ako aj všetkých poslucháčov našej vysokej školy, že ste si našli čas a že ste zavítali dnešne medzi nás. Ďakujem. Počas celého akademického roka k vám chodím, že sa nám venujete, že ste láskaví a dobrí voči nám a že teda máte ten dar od Boha, že nielen ku mladým si viete nájsť cestu, ale aj ku nám starším, aj ku tým starým babičkom, čo tu chodia zo stacionára. Takže ďakujeme Bohu za tie dary, ktoré máte a ktorými aj nám pomáhate prichádzať bližšie k Bohu. Ďakujem vám, chcem sa pochápať.